tak asi viete, ako si na Slovensku a v Českej republike stojíme v oblasti rodovej rovnosti. V tých európskych rebríčkoch sme úplne na konci, aj sme to dneska videli, v tých svetových len tesne od konca. A ak sledujete tento vývoj posledných pár rokov, tak viete, že aj ten malinký progres, ktorý sa nám darí, nie je vôbec lineárny, skôr naopak. Na druhej strane tu máme hviezdy severu. Už sme dnes o nich počuli. Inšpirovali sme sa krajinami zo Severnej Európy, ku ktorým vzhliadame s rešpektom, obdivom a aj tak trochu neskrývanou závisťou, že? Diskutujeme, debatujeme o tom, čo robia inak, aké opatrenia zavádzajú. V skutočnosti je za tým aj trošku také mentálne nastavenie, pretože tieto krajiny nedávajú hlavu do piesku a netvária sa, že rodová rovnosť je ženská téma, alebo ešte lepšie, genderová ideológia. Ale neveria hlúpostiam a preto robia opatrenia, ktoré majú naozaj efekt a zmysel. Lenže prečo toho teda my na Slovensku a v Českej republike nie sme schopní a schopné? Komunizmus. Obľúbená odpoveď, že? Lenže ako dlho sa ešte naň chceme vyhovárať? Spomienkový optimizmus. Ten máme veľmi radi a radi, rovnako ako rôzne bajky, príbehy, mýty, ktoré si rozprávame, držíme sa tohto nášho národného dedičstva zubami, nechtami, kým sa aj s tou hlavou v piesku prepadáme. A aké sú tie naše obľúbené mýty? Stavím sa, že ste niektoré z nich počuli a ako som počúvala, tak niektoré z nich aj zazneli na tejto konferencii a možno ešte zaznejú. Prvý mýtus, ženský leadership. Hovoríme, že tento svet potrebuje viacej empatie. A empatia sa predsa rovná ženský princíp, že? A teda tým pádom potrebujeme viacej žien do vedenia. Lenže toto je dobrá blbosť. Empatia nemá vagínu, rovnako ako ambícia nenosí penis. Toto ružovo-modré nastavenie sveta nie je nič prirodzené, nie je to nič viac, len obyčajný spoločenský konštrukt. A navyše nie je to ani nič zdravé. Ako osoby, ako ľudia sme ďaleko komplexnejšie a komplikovanejšie, než aby sme mohli povedať, že naše vlastnosti alebo črty vieme rozdeliť na jednoducho čierno-biele alebo mužsko-ženské. To, ako tieto naše črty vlastnosti vnímame, závisí iba čisto od toho, čomu veríme. Ako ich význam konštruujeme v spoločnosti. A nie na základe toho, čo nosíme medzi nohami. No dobre, lenže tento svet stále potrebuje viacej empatie, že? Potrebujeme tie ženy v tom vedení, aby predsa tento svet spasili. Tomuto fenoménu hovoríme sklenený útes. Jedná sa o pojem alebo fenomén, keď sa do vedúcich pozícií dostávajú marginalizované skupiny, a teda sú to často ženy, práve v časoch úpadku a krízy. Lenže práve vďaka okolnostiam svojho vymenovania sú oveľa náchylnejšie na zlyhanie. A keď teda ten ženský princíp nezafunguje, koho to asi tak bude vina? Ale hej, môžeme si potom aspoň povedať, že sme to skúsili a dokonca racionálne a empiricky potvrdiť, že ten mužský leadership nakoniec nebol až taký zlý, že? Navyše sme sa nemuseli starať a komplikovať si život s rôznymi opatreniami, ako sú detské skupiny vo firmách, flexibilné úvazky. Môžeme to mať kľudne po staru, po chlapsky a navyše aj lacnejšie, a to je predsa všetko to, čo je dôležité pre biznis, že? Teraz vieme, alebo dúfam, že ženský leadership je hlúposť. Lenže prečo potom potrebujeme vôbec ženy a viac žien do vedenia? Dve slová, rozdielna skúsenosť. Ženy, LGBTQ+, osoby nad 55 rokov, inej farby pleti, s handicapom a tak ďalej. Všetci títo ľudia majú spoločné dve veci. Zažívajú veľmi špecifickú životnú skúsenosť, ktorá ale nie je nijak reflektovaná vo vedúcich pozíciách a v rozhodovacích procesoch. Predstavme si takú situáciu. Aká je asi pravdepodobnosť, že nejaký poslanec
bude presadzovať opatrenia ako napríklad zvýšenie dostupnosti škôlok, účinné opatrenia proti domácemu násiliu alebo dostupné menštruačné pomôcky. No len my si to nemusíme ani predstavovať, že? Pretože my tú realitu vidíme reálne v spoločnosti. Takže už vieme, že ženský leadership je určitý marketingový buzzword pre konferencie. A že viacej žien vo vedení potrebujeme nie kvôli našej prirodzene empatickej vagíne, ale kvôli našej rozdielnej životnej skúsenosti. A tak sa dostávame k ďalšiemu mýtu. Súčasný systém, alebo môžeme ho nazvať aj patriarchát, ubližuje ženám. A preto nás musíme stále zlepšovať. A až keď budeme lepšie, tak sa potom do toho vedenia dostaneme. Hlavne prirodzene a bez tých kvót. Takže o čo sa snažíme? Neustále sa nás len snažíme mentorovať, zlepšovať, rozvíjať, učiť, aby sme boli viac. No, lenže aj toto je blbosť. Pretože tento argument stojí na predpoklade, že súčasné nastavenie a systém je úplne v poriadku, lenže to my ženy sme odchýlka. To my sa musíme zlepšovať. Nemusíme fixovať predsa systém, my sa musíme zmeniť. Lenže, ako už asi tušíte, problém je práve ten systém a nie my ženy. Nechápte ma zle. Ja si nemyslím, že je niečo zlé na tom, aby sme rozvíjali naše kompetencie. Alebo sa podporovali v našich ambíciách, v našom sebavedomí. Lenže prosím vás, prestaňte sa nás skúšať neustále napraviť. Prestaňte nás učiť, ako si my máme veriť, zatiaľ čo nám systém neustále hádže pod nohy polená vo forme neexistujúcich flexibilných úvazkov, nedostatok škôlok, alebo napríklad vo forme kultúry, ktorá tvrdí, že stačí predsa chcieť. No a keď to nestačí, tak milé ženy, buď chcete málo, alebo na to proste nemáte. A dostávame sa tým pádom k poslednému mýtu. A tým je, že súčasný patriarchát ubližuje ženám, ale naopak profitujú z neho muži. No a to je hlúposť tiež. Súčasné nastavenie, nezmyselné škatulky a normy očakávania ubližujú aj mužom. Neustály tlak na ich výkon, plát, vzhľad a tak ďalej. Ak máte ale ako muž pocit, že sú súčasného nastavenia stále profitujete, tak buď ste nedávali pozor, alebo ste totálne delulu. Vojny, súčasná bezpečnostná alebo skôr nebezpečnostná situácia a Tinder? Áno. Aj konflikty vo svete a nedostatok vašich mečov na Tindri je dôsledok patriarchátu. Preto veľa mužov v sociálnych vedách už pochopilo, že ženské práva sa jednoducho rovná ľudské práva. A že feminizmus to nie je boj proti niekomu, ale je to naša spoločná férová cesta pre lepšie podmienky pre všetkých, bez ohľadu na náš rod. Ja dúfam, že som aspoň niektorým z vás vzala zo pár ilúzií. Lenže čo teraz? Prestaneme veriť rôznym mýtom, báchorkám a voilà, svet bude super? Asi tušíte, že to nebude vôbec také jednoduché. Ale ja mám pre vás nádej. A ešte jeden extra mýtus. Už spomínaný komunizmus nás naučil, ako máme až fatalisticky osudovo príjmať to, čo sa deje. Niečo zlé sa deje v spoločnosti alebo nám, ale my čo robíme? Paralizuje nás to a utekáme do exilu, napríklad k obľúbenému pivu do hospody s kamarátmi alebo do prírody. Zatiaľ čo zlo? No tak to sa neustále vracia, opakuje, až sa z neho stáva určitá banalita. Naša každodenná realita. V parlamente sa pobijú poslanci a čo urobíme my? My sa tomu smejeme a zdieľame vtipné rílka na Instagrame, že? Niekto znova opíše diplomovku, nás to už ani neprekvapí. Niekto nám ukradne štát, zrujnuje demokraciu, ale my sme tak strašne busy, že si to nestíhame ani všimnúť. A toto je najväčší mýtus zo všetkých. Že naša rezignácia, pasivita je vlastne prejav neutrality. Ale to tak vôbec nie je. Keď sa zlu pribzeráme,
tak ho nechávame sa rozpínať. Keď nič nerobíme, tak tomu zlu aktívne podávame pomocnú ruku. No dobre, lenže čo teraz s tým? Je na nás, aby sme si každý a každá zvážili, aký máme stupeň vlastnej odvahy. A máme to rôzne a to je absolútne v poriadku. Zároveň sa ale všetci a všetky môžeme stať súčasťou komunít, ktoré sa snažia náš svet zlepšiť. Ochrániť naše ľudské práva a spomínanú demokraciu. Zároveň tieto komunity sú často odpoveďou na naše pocity bezmocnosti, izolácie alebo bezbrannosti. Zároveň v čase vzrastajúcej závislosti na sociálnych sieťach sú offline komunity dôležitejšie než kedykoľvek predtým. Dobre, a čo teda zodpovednosť na tej biznis úrovni? Nečinnosť firiem je ďaleko horšia než tá individuálna. Biznisy majú ďaleko väčší normatívny efekt. Čo sa stane, keď nekonajú a pasívne sa prihliadajú, ako vlastne môžeme celkom dobre v našej spoločnosti vidieť? Na úrovni jednotlivca si povieme, OK, tak biznis je pasívny, rezignuje, a čo potom ja už len zmôžem na mojej individuálnej úrovni? V súčasnej dobe sme v situácii, keď si každá firma a biznis musí rozhodnúť a vybrať, na ktorej strane histórie chce stáť. A verte mi, že história si bude pamätať. A trhy tiež. Rovnosť je náš spoločný projekt a zodpovednosť pre nás všetkých. Ďakujem.